Tento vulgarizmus obsahuje program a preto môže ohroziť fyzický a psychický vývoj maloletých. Odporúčame osobám mladším ako 40 rokov, aby ho sledovali len v prítomnosti rodičov. Príjemný dobrý večer vám prajem. Toto je SOS, takže vítajte. V dnešnom SOS uvidíte Farkašovcov, u Slováka a aj poštu pre teba. Tak neodchádzajte. Aha. Pán premiér to zase raz poriadne prehnal. Dobrý večer. Takže pán premiér, skúsime to ešte raz, dobre? Takže, pripravený? Pán premiér to zase raz poriadne prehnal, ale napriek tomu je dnes u nás v štúdiu. Takže, dobrý večer. Aj vám príjemný, pekný večer. Tento týždeň ste mali stretnutie s Tony Blairom. Je tomu tak? Dúfam, že moje informácie neklamú. Tomu som rád. A máte mať tento týždeň aj stretnutie s Georgeom Bushom, je tak? Som rád, že má opäť moje informácie neklamú. A viete, že na Veľkej Rači napadal sneh a že je tam skvelá lyžovačka teraz? Ja, to bol fórik, nechajte tak, to bol fórik. Pán premiér, na čo je tu táto páčka tu? Krátka pauza. Ticho, chlebo! Prosím. Ticho, chlebo! Ja vám nerozumiem. Rýchlo chleba. Chleba? Nie ste vy upír? Som, no a čo? Tak si radšej kúpte krvavú jaterničku, krkovičku, bravčovú krv, pečienočku. Chleba. Prečo práve chleba? Na rohu je strašná havárka. Budem si namáčať. Výborné. Predstavte si, pozvali sme Bélu Bugára sem k nám do štúdia na natáčanie o 5 minút 12 a on nám pokazil kameru za 800 000 korún. No keď nám takto budeš ničiť Béla techniku, tak ťa viac jednoducho nebudeme pozývať k nám do štúdia. Zapovac, pekná mašinka. Toto kamera. Aha. Oj. Ups. To keď potočím, tak pokazí. Už si to pokazil, tak to neškrabme. O zandelát. No tak ale vy hovoríte, že musíte ísť na tie stretnutia. No musíte, ne? No tak na to, s tým Bushom predsa na to stretnutie, na to musíte ísť, ne? No a tak ako človeče v takomto stave, však to nemôžete, však to musíte mu podať ruku stať, nie? No, musíte, nie? No, beriem to akože áno. Tak ja vám pomôžem, dobre? Skúsime sa postaviť, dobre? Beriem to akože áno. Takže skúsime sa takto. Najprv dáme túto nožičku opatrne dole. Tak, to je ono. To je dobré. Nebolelo to, že? Beriem to akože nebolelo.
Teraz túto ručičku tam musíte na chvíľočku zdvihnúť. Tak. Nebolo to však? Beriem to ako, že to nebolelo. Zoberieme túto barlu. Moment. Tak. Teraz pozor, trošku to možno teraz zabolí. Dobre. To je ono. Teraz druhú zobereme barlu. To je ono. Nebolí to však? Beriem to ako, že nebolí. Ale tú ručičku, fajn. A túto rožičku trošku predkopneme. Tak. Nebojte sa, no. Tak. A vstaneme. Tak, vstaneme. To je ono. Počkajte. Stojíte? Moment. No. No super, no. Vidíte? Ste sa báli, že to nevíde. Však idete na ten stretnutie s tým Bushom, to musíte stáť ako chlap, ne? Predseda vlády. A vy si neveríte. A vidíte, ako vám to ide, no? Krátka pauza. Pán hlavný! Čo chceš? Tak toto je už fakt vrchol! Čo? Vždy, keď sem prídem, tak mi v polievke pláva mucha. Vždy, keď sem prídeš, tak ti v polievke pláva mucha? Áno! Vždy, keď sem prídem, tak mi v polievke pláva mucha! Chceš mi povedať, že vždy, keď sem prídeš, tak ti v polievke pláva mucha? Áno! Vždy, keď sem prídem, tak mi v polievke pláva mucha? Áno. Áno! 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 Tak ma počúvaj, ty kretén. Včera ti v tej polievke plával šváb! To je pravda. Pardon. Aha! To mal je nasrať. Pán prezident si asi myslí, že má právo na všetko. Tak si predstavte, že išiel len tak po ulici, videl auto, v ňom kľúče do zapalovania, sadol do ňoho a jednoducho odišiel. To auto však patrilo manželom Devečkovým a tí sa išli na ňo sťažovať. Beriem to ako, že súhlasíte. Pán prezident... Ivan, manželia Devečkovi sa na vás sťažujú, že ste im šlohli auto. Ak im to pomôže, budem veľmi rád. Vy im to auto nechcete vrátiť? Neviem, prečo by som mali sám proti sebe. Ale pán Devečka nemá na čom jazdiť. Nepotrebuje ho na nič. Tak... Ako môžete šlohnúť na ulici auto? Ešte k tomu prezident. Prijal som to ako ocenenie. Bože, Ivan, s tebou je kríž. Ty budeš stále... Vy budete stále podporovať to svoje videnie? Nie, budem podporovať to moje videnie. Co? Nie je to oveľa, oveľa dôležitejšie ako názory niektorých, by som povedal... Nehaj tak. Niektorí vaši neprajníci o vás tvrdia, že vo vypetých situáciách hovoríš o sebe, že si občiansky preukaz. Že to nie je pravda, Ivan? Som občianským. No pasa. Dovidenia, pán prezident. Ivan.
Ste v poriadku? Ako cítite sa v pohode? No, to som rád, lebo však musíte si dávať pozor na seba, človeče, však to nejde takto. Vy tu padáte jak hruška, sa zraníte. Ste totálne nezodpovedné. Taký veľký človek a hneď druhý po prezidentovi a ty si tu padáte na zem, však skončíte v nemocnici, človeče. No. Tak na čo je tu táto páčka, sa vás už pýtať nebudem. Ale čo tu robí tento gombík? Ideme? Idem. Vítam vás v našom regionálnom vysielaní. Je mi veľkou cťou, že dnes s našou kamerou navštívime najstaršiu obyvateľku. Pozor, opatrne, tu je kopček. Tak. Našu najstaršiu obyvateľku nášho regiónu, pani Máriu Trtáčkovú, ktorá sa dnes dožíva fantastického jubilea. Má 95 rokov a vyzerá úžasne. Ale to nie je všetko, vážení diváci. Jej syn sa dnes, opatrne, pán kameraman, lebo tu je lajno, tak, a jej syn má dnes tiež jubileum 75 rokov. O tom, že obidvaja fantasticky vyzerajú, sa presvedčíme už o chvíľu. A je tu pani Mária Trtáčková. My vás zdravíme, krásny dobrý deň. Jaký si ty pekný redaktor, bojok Vichto. Krásne rúžové líčiska. My ideme naživo stále do nášho regiónu a pani Trtáčková má dnes 95 rokov a pozrite sa, ako fantasticky vyzerá. No však... No, to je Jožko. No, ako to robíte? Ale počúvajte, mladí, takýmto, ak vy, čo tu na mňa sa okúňate, takýmto som ja sukne dvíhala ešte 2 roky dozadu. To je neuveriteľné. 95 rokov a tá vitalita. V čom je to tajomstvo? Prezraďte našim divákom. No normálne. No normálne, ako ráno deti kozího moču a potom kravským mliekem trikrát poutiera, da je fajn, joj. A váš syn Jožko má 75 rokov a tiež vraj fantasticky vyzerá. Uvidíme ho? Presne tak, toto grobí ma Jožkovi a pokožku ma jak vy, jak Ritku. Jožko! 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 Poď sa ukázať redaktorovi. No, to je fantastické, 75-ročný Jozef. V čom to spočíva? Tým spôsobom života na dedine? Alebo v čom je to tajomstvo, pani Trtáčková? Ale jaké tajomstvo, pán Redo, jaký ste mi zlatý? Normálne, ako každý deň to už robíme po všetky generácie, len v poslednej čase ja nemôžem, lebo ma lámka bolí. Tak normálne, tuto Jožko, denne chodí spávať so sliepkama, no. Sádkové polievky nie sú veľmi zdravé, ba dokonca sú pre naše telo veľmi škodlivé. A takisto je to aj s umelými sladidlami, kompótmi alebo prúškovanými poťahmi na posteľ. A o tom je aj naša relácia o emóciách. Vítam medzi nami pána MX6 deleno 2 od Mocnina. Dobrý večer. Dobrý večer, Katka. Výborne vyzeráte. Ďakujem. Povedzte nášmu divákovi, o čo vám ide. No tak zlato, v súčasnosti mi v podstate ide iba o udržanie intergalaktickej rovnováhy pozdĺž Saturnu. Aha, to je veľmi dojímavý príbeh. Ale prečo práve v našej relácii? Viete, zlato, v minulosti sme robili zo pár pokusov na ľuďoch, a ja by som sa chcel ospravedlniť, pretože nie vždy to vyšlo. Zaujímavé, zaujímavé. Ale stále ešte neviem, prečo práve v našej relácii. Veď nám to povedzte. No a to tuši medzi nami preskočila iskra. Tak to poviem, Katulka.
Ja už som spolupracoval s KGB, EŠTB, CIA, FBI, Mossadom aj NDR, ale žiadna z týchto organizácií mi nebola schopná nájsť manželov Jančušových. Vidíte, a to pre nášho Janka Poštára nebol žiadny problém. Manželia Jančušoví čakajú za týmto paravánom. Poďme sa na to pozrieť. Vítam medzi nami manželov Jančušovcov. Tak čo sa vám teda stalo? Boli sme unesení. Vážne? Nejakou bandou kriminálnikov? Mimozemšťanmi. Hrozný príbeh. Ale teraz vážne, čo sa vám naozaj stalo? Boli sme unesení mimozemšťanmi. Otrasné. No a čo si myslíte, kto vás dnes pozval sem do štúdia? MX6 deleno 2 odmocnina. Hej. No a prečo si to myslíte? Lebo teraz je to správne obdobie udržania intergalaktickej rovnováhy pozdĺž Saturnu. Obdobie pozdĺž Saturnu. No a? Však uvidíš. Čaute, manželia. Chcel som vám povedať toto. Sorry. Katka, nemáte záujem vidieť roj medzigalaktických bobrov? Ne. Fajn. Klasika. To robí stále. Furt odrbáva. V jednom kuse. Neskutočná povaha. A nás pritom zneužije. MX6 deleno 2 odmocnina. Takto zmizla z obrazoviek aj Vatkarty. Aj Belániová. Hajzel. Tí Taliani, poviem vám, sú trochu zvláštni. Svojmu premiérovi Berlusconimu tlieskajú za také hovadiny, že to by sa teda u nás stať nemohlo, pán premiér. Predstavte si, že povedal, že bronzová medaila, ktorú má na krku, je bronzová a ostatní sa išli utlieskať k smrti. Tí Taliani, teda poviem vám, to sú fakt takí trošku zvláštni. Beriem to, akože súhlasíte. Keďže som dostal bronzovú medailu, tak si myslím, že mám na krku bronzovú medailu. Dokonca si myslím, že je 100% bronzová tá medaila. Takže ďakujem. Áno, ďakujem, prišiel som na to sám. Je to bronzová medaila. Bronzová medaila. No, vidíte, že vám to ide super. Super, no. A máte strach, no. Skúsime ešte jeden kročík. Tak. O, je ono. No, a aký strach ste mali, že krásne chodí, že? No. Pán premiér, ja mám pre vás také... Som vedel, že prídete, tak som si ja pripravil pre vás také, že prekvapenie. Máte radosť z toho? A beriem to ako, že áno. No, že... Vy že vraj máte strašne rád bicyklovanie, je tak? Som rád, že ma opäť moje informácie neklamú. A ja mám práve v tejto súvislosti svoje pripravené prekvapenie. Momentík. Tadadadá! Vidíte? No, takže barličky pekne preč. Barličky pekne dáme preč. Beriem to ako, že áno. Vy sa bojíte? A čo je, čo taký chlap ako vy sa bojíte? Ale však nebojte sa, chlape, no. No dobre, však ja vám to teda ukážem, že ako by ste to... Máte tú nohu rovnú, takto ju rovno dáte, nie je problém, nasadnete si, takto, a idete. Nič, to žiadny problém nie je. Idete si, pekne si idete. Toto sa kto postavil! Ja! Farkašovci.
Ja byte? Neskúšaj to na mne francúzsky. Páni si budú prijať? Lacike a ja jeho brat Puco. Chceme izbu dve. Máte rezerváciu? Vypadám jak indián, že potrebujem rezerváciu. Ale ne, Lacike, to on akože, že či sme to blokli telefonicky, ty. Či sme to blokli telefonicky, ty. Si to blokol, ty? Du. Tak to mi je naozaj ľúto. My máme hotel absolútne preplnený. Chlapec môj, ty, ja pamätám tvoj ksicht, ja pamätám tvoj ksicht, pozor. Trpké slzy ty budeš roniť, ty. Dve izby? Môže byť. No, možno by sa niečo našlo, ale viete, je to veľmi ťažké. To... Joj, chlapec môj, ty víš, čo je toto? Áno, áno. To sú peniaze. Love chechtáky peniaze. A že koho sú to peniaze, love chechtáky? Že vaše sú peniaze? A že koho môžu byť love peniaze chechtáky? Neviem. No Lacike, ho ne. To sú moje tuke. Ale... Ty si ma zase olopoval. Ale ne, Lacike, ne, však ja s tým vyjednávam, nevidíš? Aj, on jedna. Počúvaj, tvoje môžu byť tie peniaze, ale my potrebujeme izbu dve. 5 000? Koľko? 6 000? Ale som iňa jedna nenažraná, ty. Nehaj tak, začínam jednať, hej. Počúvaj, chlapec. 4 000. Dve izba. 6 000? 4 500, dve izba. 7 000. 5 000, dve izba. 8 000. Viac ako 6 000, dve izba ti nedá, chlapec, ja. Dobre. Dobre. 4 000, jedna izba. 4 000, 4 000. 4 000, jedna izba, to znamená dve izba, 8 000. No vidíš, že sa vieme dohodnúť, chlapec môj. Nech sa páči. Presne tak. A hneď som tu aj s kľúčikmi. Pucu, počúvaj ma sem. Ja už dlhšie čas ti chcem povedať jednu závažnú vec. Ja som na teba hrdý, ak ty víš vyjednávať. Lacike, víš, no. Keď si trochu slušný a víš aj trochu vyjednávať, tak môžeš... Aj motika vystrelí. Du. A viete teraz, že na Kubínskej holi, respektíve na Veľkej reči, ešte raz poďme do prčic. To je jedno, však povedz Kubínska. Na rohu je strašná fajka, som chcel povedať. Havária. Pán prezident, Ivan a manželia Divečkovi sa vám sťažujú, že ste... To sa vám? Komu sa sťažujú? Nehaj tak. Nehaj tak. Niektorí vaši nepraníci hovoria, že vo vypetých chvíľach A vidíte, to pre nášho Janko Poštára. No vidíte, a to pre nášho Janka Poštára nebol žiadny problém, pretože manžela ja je... Dobré obdobie. No a? Intergalaktická firma. No, starý môj, ja to mám ľahšie. Správna chvíľa. A na čo? Dano! Nejakou bandou mimozemšťanov? Áno. No vidíte, a to pre nášho Janka Poštára.
Ja keď vidím tú hubu, prepáčte. A žiadna z týchto organizácií mi... OK. Ekra si v nose. Tak ma teraz dobre počúvaj, ty kretén. Vždy, keď sem prídeš, tak ti včera ti tam v polievke plával švá.